PET fľaše. PET nám spadla, PET nám spadla. A on to môže recyklovať. Sú to PET fľaše. Recyklátor PET fľaše, čo považujeme za ten materiál. Áno, áno. Výborne. A vy tie PET fľaše recyklujete? Áno. Výborne. Došli sme. Bravo. Nakoniec sme to dali. Konečne nejaká taká... Vážne? Polietylen teraftal. No, teraftal. Lebo si teraz nevedel spomenúť. Koncovka vás, ja viem. Teraftal. Nevyrába, ale ničí. Recykluje, je majiteľ, alebo teda CEO. Specialista. Generálny riaditeľ, zároveň aj majiteľ, dobre hovorím, recyklačnej firmy, ktorá recykluje hlavne PET fľaše. To znamená, že vy ste po štádium, kedy ich iba rozdrvíte. Zatiaľ. Iba rozdrvíme, vyčistíme, vyperieme, oddelíme od vrchnákov, od etikiet. Aha, takže to nie je len zo šrotie. Nie je to také ľahké. Ale oveľa viac ma zaujíma, keďže ja som videl, ako sa recykluje, ale zároveň som videl, ako sa ten recyklačný materiál zbiera. Ako vy sa k tým PET fľašiam dostanete, keď to tam vysypú všetko na kopu, ale že všetko? Každý jeden odpad, ktorý je vyseparovaný, ide zberovou spoločnosťou do triediaceho centra, kde to vyseparujú, oddelia od toho fóliu, oddelia od toho zmesné plasty, tam je CEO separ. A tak. A potom oddelia od toho fľaše. Buď to urobia strojovo, to znamená cez optiku, alebo to urobia ručne. Následne ich zbalíkujú a my ich odtiaľ odoberáme ku nám. Michal, môžem? Môžeš, len nám zatiaľ ukážte, ako vyzerá tá rozdrvená 5 fľaša. Od 1 do 5. Kde zhruba ste. Takto to vyzerá. Takýto granulát z toho? No, počúvajte, to vyzerá, chlapci, ale to originál vyzerá jak z Breaking Bad. Toto je rozdrvená fľaša. A môžeme len sa opýtať, je pravda, že ten materiál, z ktorého je urobená samotná fľaša, to telo fľaše a tá zátka sú tak diametrálne odlišné, že sa musia oddeľovať. Jasne. Preto sa tie zátky zbierajú separátne. Zátky? Tie veci, tie vrchnáky. Je to veľmi dobrá otázka. Veľa ľudí si myslí, že musí dávať ten vrchnák dole z fľaše, ale nie je to pravda. Ide o to, že áno, sú to diametrálne odlišné, ale oni sa separujú na vode. To znamená, že ten vrchnák je ľahší ako voda a ostane plávať hore a tá petka je ťažšia ako voda, tak ona padá dole. A tak prečo sa vrchnáčiky zbierajú samostatne na podpor, na charitatívne projekty? Lebo je to dobré. Tak. Čo, to má nejakú inú výkupnú cenu ako PET fľaša? Alebo... Čo to máš, Vlado, ako keď zbieraš lajky? Je to spôsob ľudí, ako podporiť dobrú vec a momentálne nejaký iný spôsob nemajú, čiže má určite vyššiu výkupnú hodnotu, ako má papier. Jasne. Takže pred chvíľočkou som ukazoval aj divákom, ako vyzerá rozdrvená fľaša, ale aj toto. Čo to je? To je PETový regranulát. To znamená, že z tohto, toto je PETová vločka, toto je PETový regranulát, on prejde už taviacím procesom cez filtre, vytiahne sa z toho nečistota, v podstate takto sa už môže znova použiť potravinárstva do procesu. Finálne výrobky sú buď vlákna, alebo preformy, z ktorých sa vyfúkujú nové PET fľaše. Takže toto je PET fľaša nevyfúknutá, hej? Dieťa PET fľaše. Už o niekoľko rokov, možno že už o rok o dva, sa budú 5 fľaše vykupovať. Čo vy budete zálohovať? Zálohovať, samozrejme, a zároveň aj teda vykupovať výkupcovia fľaš. Čo vy budete recyklovať? Tie isté 5 fľaše, čo teraz. Dobre, a vy ich budete potom odkupovať? Alebo samozrejme. Ako to bude fungovať? Ako ľudia, veľa ľudí si myslí, že tie 5 fľaše sa len vyčistia a znova sa do nich bude plniť voda. Není pravda. Zase prejdú týmto istým procesom až sem. Takže je to iba o tom, aby sme ich nevyhadzovali a aby sa nejakým cielením aby sa vyzbieralo viacej. Super. Momentálne sa zbiera, bohužiaľ, dosť málo. Kam až sa vy v rámci recyklácie chcete pohnúť? Zatiaľ robíte teda iba 5 fľaše? Rozumiem tomu správne? Áno, iba tieto petové vločky. Chceme robiť petový regranulát a chceme robiť viazacie pásky s ním. Čo už je na level strednej Európy dosť vysoká úroveň. Tak robte túto činnosť ďalej, aby sme neboli zaplavení hlavne niekde v mojom riekach týmito... A Michal, kde máte tú prevádzku? Ale... V Banskej Bystrici. A predsa len. Koľko taká firma vie zamestnať ľudí? Koľko drví? My máme drvičov. Drviče máme 3 na 5 fľaše a ďalšie 4 na ostatné materiály a momentálne máme 90 zamestnancov. No, slušne. Plánujeme okolo 250 skončiť. Tak držíme palce ešte raz. Michal Figúr je ten, ktorý riadi svoju spoločnosť a tá sa venuje recyklovaniu 5 fľaš. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem.